advent nám hovorí, že Pán prichádza kvôli nám. Milí bratia a drahé sestry, sme 4 týždne pred Vianocami. A my sami potrebujeme znovu duchovne prežiť túto mimoriadnu skutočnosť Ježišovho vstupu do tohto sveta. Bežne počas roka si možno nemáme čas čítať Božie slovo. Bibliu máme na poličke možno celý rok. A snáď ani nevieme, kde ju máme. Vezmime ju a čítajme si Božie slovo. Hovorí sa tam aj o tebe. Brat, sestra, modlíš sa. Koľkokrát ideme spať, alebo ráno utekáme do práce bez rozhovoru s ním. Bez toho, že mu svoj deň môžeme dať do rúk a netrápiť sa tým, čo nemôžeme my ľudia ovplyvniť. Koľkokrát majú naše deti trápenia a nevieme ich vyriešiť, nevieme im pomôcť, nemáme riešenia. Modlíme sa k Bohu, lebo On ich má. Možno si zažil a zažila posledne nejaký konflikt. A možno ťa trápi, čo si pokazil. Možno si niečo v živote prehnal vo vzťahu k niekomu. Svoje vnútro môžeš aj od tohto oslobodiť. Môžeš to povedať Bohu. A toto je tvoj čas. Môžeš to vyznať. Potrebuješ tiež odpustiť a viacej nespomínať. Dá sa s tým žiť, ale je ešte jedna cesta. Môžeš to odovzdať Pánu Bohu, aby urobil aj za týmto príbehom tvojho života hrubú čiaru. Možno si hovoríš, že by si mal ísť do kostola. Možno stále váhaš, či si svoje dieťa necháš pokrstiť. Či prihlásíš svoje dieťa na náboženstvo v škole. Teraz v advente ťa Boh pozýva ku zmene. To je svedectvo hodné toho, aby sme ho všetci prijali. Že Kristus Ježiš prišiel na svet, aby spasil hriešnikov. Medzi nimi som ja prvý. Chcem ťa dnes povzbudiť. Pán Boh ťa má veľmi rád. Neži preto svoj život tak, ako by sa ťa Pán Ježiš netýkal. Ako by aj kvôli tebe neprišiel. Ako by pre teba nič neznamenal. Pretože prichádza, aby ťa obdaroval. Pre človeka 21. storočia, pre nás sú advent a Vianoce o našom narodení v Kristu. Sú o tom, že Ježiš prišiel, aby spasil hriešnikov. Nech ťa on sám požehná. Amen.